Tak dobrý deň. Ja by som, asi ste počuli veľa slov, ktoré možno nepoznáte alebo poznáte a možno vám dávajú význam a možno vám nedávajú. Ja by som vás chcel na úvod predstaviť jeden príbeh. Toto je Rodrigo. Rodrigo sa narodil v Brazílii a keď mal 26 rokov, a bolo to v roku 96, tak jeden z prvých ľudí videl, že veľa ľudí a komunít, ktoré v Brazílii žijú a žijú extrémnej chudobe, nemajú vôbec prístup k digitálnemu svetu. A Rodrigo bol syn manažera v jednej korporátnej IT firme a keď bol mladý, tak pracoval v komunitnej práci a pomáhal komunitám a povedal si, že toto dokáže zmeniť. Respektíve začal vytvárať programy, kde začal školiť deti z chudobných komunít nejaké IT skills. Po istej dobe si ale uvedomil, že sám pravdepodobne takto svet nezmení, tak začal školiť ďalších ľudí z chudobných lokalít, aby školili ďalšie deti a začal vytvárať tzv. Ako keby akadémiu digitálnych schopností. Jak na to Rodrigo išiel, bolo fascinujúce, pretože dokázal priniesť peniaze tam, kde peniaze neboli. Učiteľom, ktorí v tých chudobných komunitách pôsobili, začal platiť približne 200 eur alebo 200 dolárov, myslím, že to bolo, čo bolo extrémne veľa oproti platom, ktoré vtedy mali. A možno už môžete pozorovať nejaké podobné veci, ktoré súvisia s českým školským systémom. Začal sa dohadovať s lokálnymi komunitami, napríklad kostolmi, neziskovými organizáciami, ktoré poskytovali priestor, kde tieto kurzy mohli prebiehať. Ale jeden z hlavných problémov, ktoré mali, bol nedostatok softvéru a hardvéru, ktorý nemohli používať. A Rodrigo ako fascinujúci človek dokázal prísť do Ameriky, keď navštívil Ashoku a zvolili sme ho za jedného člena z našich sietí a dokázal nejakým zázračným spôsobom presvedčiť americkú rozvojovú banku, aby investovala počítače, ktoré nepoužívala, do Brazílie a dokázal presvedčiť Air Force Brazílie, aby tie počítače previezla. A Rodrigo dneska má dopad na 2 milióny, teda 2 milióny ľudí po celom svete a ten program sa extrémne šíri kvôli tomu, že dokázal priniesť zdroje do komunity, ktoré neexistovali. Čo chcem ale povedať tým príbehom je, že my ako Ashoka, ako globálna organizácia, veríme, že každý môže zmeniť svet. Respektíve si myslíme, že každý by mal mať pocit, že ten svet môže zmeniť a že je to extrémne dôležité. Od roku 1980 vytvárame globálnu sieť najlepších sociálnych inovátorov. A sociálny inovátor je človek, ktorý keď vidí spoločenský problém, tak veľmi kreatívnym spôsobom hľadá jeho riešenie. A to riešenie je tak, aby transformoval celý systém. To znamená, nezaloží len jednu školu, v ktorej bude vyučovať inak, ale položí si otázku, čo je môj full market. Čo musím spraviť preto, aby každé dieťa na svete alebo každé dieťa v nejakej krajine mohlo mať prístup k niečomu, čo ja chcem, aby malo, pretože vidím, že spoločnosť tak bude lepšia. A tak si uvedomil i Rodrigo, v tom to, čo robí Ashoka, jednu vec, že tu existuje extrémna nerovnosť medzi deťmi, ktoré majú prístup k nejakým digitálnym schopnostiam a medzi deťmi, ktoré nemajú. A to má extrémny dopad na to, ako sa naša spoločnosť bude ďalej vyvíjať. Ashoka takto združuje približne 4000 inovátorov už po celom svete. V Českej republike ich máme 54. Medzi menami, ktoré sme kedysi podporili, napríklad súčasná zmocnenkyňa vlády pre ľudské práva Klára Laurenčíková, ktorá sa veľmi venovala téme inklúzie detí, alebo v oblasti vzdelávania riaditeľ momentálne nadačného fondu EduZmiena Zdeněk Slejška. A poviem vám ešte jeden príklad a to je Martina Bodnárová. Martina Bodnárová je slovenská Ashoka Fellow, ktorá v education, teda vo vzdelávacom systéme videla jeden problém a to je týranie a šikanovanie detí. Keď Martinin syn mal 12 rokov, tak prišiel zo školy a po celom tele mal modriny. A viete si asi predstaviť, že výuka na školách pravdepodobne nebude fungovať dobre, ak deti medzi sebou nemajú dobré vzťahy a ak existuje problém šikany. Martina si povedala, že ako matka s tým musí niečo spraviť. Keď sa začala baviť so psychológmi, tak jej povedali, že tento problém je fakticky neriešiteľný, pretože jediný nástroj, ktorý máme, je vstup alebo intervencia nejakého psychológa alebo dospelého človeka, ktorý keď príde, tak síce zastaví to, čo sa deje, ale nič sa v dlhodobom horizonte nezmení. V tú dobu ale bežela Superstar. To znamená projekt, ktorý fascinoval milióny mladých ľudí po celom svete. A Martina si položila jednu kľúčovú otázku. Ako je možné, že ľudia a deti sedia pred televízorom, posielajú SMS-ky a minejú peniaze na to, aby vyzdvihli niekoho na pódium a zároveň sa medzi sebou bijú a nenávidia. A Martina vymyslela projekt Supertrieda. Supertrieda je projekt, ktorý spája základné školy a deti v rámci tohto projektu nacvičujú celý rok divadlo. V tom divadle je jedna téma. Vytvorte svet, v ktorom je každý šťastný. To divadlo a tá hra má dve pravidlá.
V prvom rade v hlavnej role musí byť dieťa, ktoré je pravdepodobne šikanované alebo vylúčené. A oni to vedia podľa toho, že sa bavia s učiteľmi, pretože oni majú relatívne dobré pozorovacie schopnosti na tú triedu. A druhé pravidlo je, že ak jedno dieťa chce z toho projektu odísť, tak z toho projektu vypadáva celá trieda, pretože nesplnili zadanie. Na konci roka je festival národný, kde sa deti ukážu a ukážu to, čo nacvičili. A dopad tohto projektu je taký, že v triedach, ktoré sa zapojili, nevznikla nikdy šikana. Prečo? Pretože projekt reaguje na to, ako nanovo budovať vzťahy v triede a ukázať to, že deti vidia svoju naozaj ľudskú tvár. Projekt sa začal šíriť po celom svete a dneska myslím, že je v 40 krajinách sveta a šíri sa veľmi spontánne. To je príklad nejakej inovácie a my s takýmito ľuďmi pracujeme. Moja práca každodenná je takýchto ľudí hľadať, baviť sa s nimi a pomáhať im rozmýšľať systémovo na tom, aby sa stala zmena. A prvá otázka, ktorú si kladieme, je, aká je podstata súčasného sveta. A súčasná podstata sveta je veľmi komplexná, komplikovaná a jediného, čo ho definuje, je zmena. To, čo vám možno teraz poviem, je moje pozorovanie alebo pozorovanie Ašoky. My vidíme, že svet sa zásadne zmenil. A vy to pravdepodobne vidíte v rýchlosti zmien. To, čo platilo pred 10 rokmi, je už dneska nová realita a rýchlosť sa neustále zvyšuje. A zvyšuje sa pravdepodobne 300 rokov, a to je od približne roku 1700, exponenciálne od veľkej priemyselnej revolúcii a zvyšuje sa ešte viac s nárastom technológií, s umelou inteligenciou a všetkým, čo zažívame vo všetkých oblastiach našeho sveta. To znamená, že žijeme absolútne v novej realite a tú realitu potrebujeme vnímať. Tá realita nie je izolovaná, ale je komplexná, je prepojená a preto jednou z kľúčových schopností, ktorú potrebujeme budovať, je vidieť ten svet prepojenie. To znamená, že ak sa pozriem napríklad na vzdelávací systém, ja ho nezmením tým, že zmením len to, akým spôsobom budú učiť učitelia, ak nechám celé prostredie rovnaké. To znamená, že sa posuniem od toho, že viním niekoho, kto je vinný za výsledok toho systému, ale pozriem sa na neho holisticky a pochopím, že je zložený z nejakých väzieb, že sú tu nejakí aktéri, že sú tu nejaké role, ktoré oni hrajú, že sú tu nejaké pravidlá, v ktorých operujú a hlavne, že majú nejakú paradigmu, v ktorej interpretujú systém, v ktorom pôsobia. Ten systém je teda veľmi jednoduchý. Je to spojenie prvkov, ktoré v svojej kombinácii dávajú výsledky a nikto vlastne ako neovplyvní to, aké tie výsledky budú. A zároveň je tak prepojený, že jedna zmena v jednom elemente toho systému spôsobuje zmenu vo výsledkoch celého toho systému. To znamená, ak zmením pravidlá vzdelávacieho systému, tak to pravdepodobne bude mať dopad na celý systém. A možno nie. Poznáme to napríklad z revízii RVP. My môžeme vytvoriť pravidlá systému, ale ak nie sú dobre implementované a zoberieme ich len ako nejaké písané pravidlo, tak sa žiadna zmena nestane. A to je podstata systému. Pozriem sa na to, ako tie jednotlivé prvky so sebou súvisia. Systémové myslenie má preto tri základné elementy. A to, že rozširujem svoju schopnosť vidieť. Nevidím len to, čo je na povrchu, ale vidím to, čo je pod povrchom. Pozriem sa, aké sú tu vzorce správania, čo sa tu deje v čase, aká je štruktúra systému, v ktorom sa nachádzam. Kladiem si otázku, ak nejaké dieťa sa neučí dobre, je to ako jeden dôvod, že tomu nevenovalo čas, alebo sú to hlbšie štruktúrálne dôvody, ktoré vedú k tomu, že tie deti majú nejaké výsledky. A idem ešte hlbšie a narazím na to, že to, akým spôsobom budujeme naše systémy, záleží na tom, ako my vnímame svet. Ja veľmi rád hovorím, že to je nejaké tie čočky, ktoré si dáme pred oči a s nimi interpretujeme realitu. A tu nachádzame nejaké ako body zmeny. Tým pádom my sme ale zo vzdelávacieho systému učení veľmi analyticky rozmýšľať, že sa pozrieme na nejakú ako malú časť toho systému, typicky ako veda, vyprodukujeme nejaké poznanie tej časti a myslíme si to, že keď to budeme škálovať na celok, tak to bude platiť. To ale vôbec neplatí, pretože ten systém funguje sám o sebe. Tým pádom začneme byť extrémne frustrovaní z jedného dôvodu, že stojíme pred komplexnými problémami, ktoré nedokážeme vyriešiť. A nedokážeme ich vyriešiť preto, pretože sa na ne pozeráme izolované. Pozeráme sa izolovane na to, ako učiteľ učí, pozeráme sa izolovane na to, aké sa vydávajú učebnice, prečo to dieťa v nejakom ako regióne pracuje a nepozeráme sa na to komplexne. Paradoxne ani v takom komplexnom systéme, ako je vzdelávanie. A tým pádom musíme dôjsť ku kľúčovej otázke, pred akými problémami stojíme.
Celá historická doba od industriálnej revolúcie bola založená na repetitívnosti. To znamená, naučil som sa nejakú schopnosť, ktorú som celý život vykonával a čím lepšie a efektívnejšie som ju vykonával, tým som rástol v spoločenskom rebríčku, pretože som bol uznávanejší, lepší a výkonnejší. To dávalo extrémny zmysel, ak sme potrebovali napríklad vyrobiť auto alebo jadrovú elektráreň, kde pravdepodobne budete súhlasiť, že nechceme veľkú kreativitu na tom, že tu dám inú súčiastku, pretože ja potrebujem presnosť. Dnešná doba sa extrémne zmenila. Technické problémy, ktoré sme vždy riešili, mali jasne definovaný problém. Vidím, že tu je pokazená stolička. Znám spôsob riešenia, môžem ju zalepiť a poznám dokonca aj niekoho, kto to vie. Ten človek sa volá odborník alebo autorita. My častokrát s týmto mindsetom ale pristupujeme k riešeniu úplne inej povahy problémov a to sú komplexné problémy. A tu nastáva zaujímavá nová realita. Tu existujú nejaké problémy, ktoré ja nazývam komplexné alebo adaptívne, ktoré majú dva typy. V prvom rade, buď môžeme problém jasne definovať, ale my vôbec nevieme, aký je spôsob riešenia. V prípade, vidíme, že v školskej triede klesajú výsledky žiakov, my to môžeme jasne pozorovať, ale my vôbec nevieme, prečo sa to deje. Kto to má spraviť, aby našiel riešenie? Stále si myslíme, že to má byť nejaká autorita. Nejaký človek je dosadený do funkcie a to vôbec neplatí. A ešte tu je jeden typ problémov a to sú také, že my ani nevieme povedať, čo je problém. Keby som teraz otvoril diskusiu a každého z vás sa spýtal, čo je najväčší problém vzdelávacieho systému a všetci sa v ňom nachádzate, tak predpokladám, že nenájdeme zhodu a bude nám trvať veľmi dlho, kým sa zhodneme na jednom najzávažnejšom probléme, ktorý všetci riešime. Najkrajší príklad komplexného problému bol COVID, kde sme spoločnosť vôbec nevedeli, čo vlastne riešime. Nachádzali sme riešenia na problémy, ktoré ani nikto nevedel, ako sú pomenované. Ten spôsob riešenia je známy a už vôbec nevieme, kto to má vyriešiť. A problém nastáva v tom, že my si tie komplexné problémy mýlime s technickými problémami, nevieme ich vyriešiť a potom povieme, to je komplikované. Nie, to nie je komplikované. Komplikovaný problém má riešenie. Komplikovaný problém je technický a pravdepodobne človek, ktorý má expertízu, ho dokáže vyriešiť. Možno mu to bude trvať dlhšiu dobu, ale vyrieši ho. Komplexný problém potrebuje mať rôzne perspektívy, ktoré dávam do hry. A teraz začína nová hra. Kde je problém na tomto obrázku? Skúste si odpovedať sami pre seba a skúste sa pozrieť okolo v tejto miestnosti, koľko by nám trvalo, aby sme sa zhodli na tom, kde je problém. Niektorí ľudia povedia, že to je tá tečúca voda, niektorí ľudia povedia, že to je voda, ktorú musíme najprv odstrániť, pretože inak nemôžeme začať konať. Niekto povie, že to je protrubie a môžeme vlastne ako pokračovať ďalej a ďalej. Starý systém sme preto vybudovali takto. Stojí pred nami problém, máme autoritu a vybudujeme hierarchický systém. Jeden stojí na čele, povie, líder, vy ma všetci nasledujete. Typický vzdelávací systém. Učiteľ povie, všetci musia nasledovať, povie to, čo povie učiteľ, správna voľba. Problém je, že nebudujeme zodpovednosť detí na to, aby vstúpili do novej reality. Nová realita, teda v starej realite, ak jeden zlyha, tak ho nahradíme iným a očakávame, že v rovnakom prostredí dosiahne iné výsledky. Menia sa na ministri, vedúci inštitúcií a celá slovenská aj česká realita je pravdepodobne rovnaká. Slovensku spomínam kvôli voľbám, pretože myslím, že sme si zvolili správneho lídra na to, aby sme videli, ako starý systém môže fungovať. Nová realita ale znamená, že od približne tej priemyselnej revolúcie oveľa viac ľudí má prístup k moci. Dneska sa stanete milionárom za 10 rokov, ak ste šikovní, máte nejaké akože zdroje a poznáme fenomény, ktoré sme nikdy predtým nepoznali. To znamená, ten komplexný problém, zrazu tu je oveľa viac ľudí, ktorí ho začínajú riešiť a zaťahujú za nejaké konce a majú úplne inú perspektívu. Ministerstvo školstva, NPI, učitelia, nejaké únie, vydavatelia učebníc, môžeme nájsť skopu aktérov, ktorí do toho momentálne hovoria. Každý za to zatiahne, má za sebou zástup tých followerov a čo sa stane? Pravdepodobne s tým starým mindsetom si myslí, že on je ten hero, ktorý to vyrieši, zatiahne za ten problém, on sa nám ešte viac komplikuje a už vôbec nevieme, čo tu riešime a skončíme s tým, to je komplikované. Nie, to je komplexné. A tá komplexita znamená v tom, že my ju musíme prijať. A musíme ju prijať v tom, že tu je neistota, nevieme, aký je výsledok, nevieme, aký je problém a musíme sa naučiť to, že tu existuje len jediný postup, ktorý môžeme aplikovať. A ten postup je, že pozorujem, čo sa deje a rozširujem moju schopnosť vidieť, čo je na povrchu i pod povrchom.
interpretujem to, pretože my väčšinou skočíme hneď na interpretáciu bez toho, aby sme povedali fakty, ktoré vidíme, a tým pádom sa začneme točiť. A doporučujem vám vyskúšať si len jeden workshop celodenný na to, čo vidím a ako to interpretujem, a až potom začnem konať. A tým sa mení leadership, kde leadership už nie je o tom, že tu stojí jeden človek, ktorý vraví, a skúste si to vtiahnuť na vzdelávací systém, ale je tu leadership ako akt, kde všetci prispievame k tým zmenám. A prečo to potrebujeme? Pretože tá nová realita vyzerá takto. Pri komplexných problémoch, riešení víziev, ktoré nás čakajú ako klimatická kríza, tu bude výrazne viac aktérov, ktorí sú v poli. Ak zvýšite svoje pole pôsobenia a uvidíte svet ako globálny a hrozby, ktoré riešime, my už nenájdeme ako spoločnosť jedného lídra, ktorý nás povede a povie, kde je pravda. Pretože tá podstata je o tom vytvoriť, v angličtine sa povie tzv. Container of change, kde rôzne perspektívy prichádzajú do hry a kde už nie je dobré alebo zlé, ale iba iný pohľad na vec a o tom, akým spôsobom sa môžeme ako dohodnúť na tom, čo potrebujeme. A to znamená, my ako spoločnosť potrebujeme prejsť paradigmatickou zmenou. A zmenou v tom, čo my potrebujeme od vzdelávacieho systému. Kto je ten človek, ktorého spoločnosť dneska potrebuje? Za mňa nejde o to, aby deti boli šťastné v škole. Za mňa ide o tom, že vzdelávací systém je tu preto, aby odzrkadloval potreby spoločnosti, ktorú máme, a bola to zakázka spoločnosti na to, akého človeka potrebujeme. A my v dobe, ktorá sa rýchlo mení, potrebujeme nového človeka. A tie skills, ktoré táto realita vyžaduje, ak s tým súhlasíte, je v prvom rade empatia, pretože ja potrebujem vedieť, ako to vidíte vy, ktorí stojíte pri tom jednom mojom kole, aby som vedel pochopiť, čo je vaša perspektíva. Druhá skills je kreativita, pretože mňa už nikto nenaučí, ako vyriešiť klimatickú krízu. A ak budem aplikovať len to, čo som sa naučil, tak dôjdem len tam, čo som vedel. Tretia skills je to, že sa potrebujem naučiť pracovať v týme, ale úplne v inom týme, ako som to teraz poznal. To nie je tým, ktorý vedie jeden človek. To je tým, v ktorom prichádzajú nové inputy a my to nazývame fluidný tým, kde sa musíte neustále učiť, zmenia sa role, zmenia sa pôsobenie. A štvrtá časť je, ktorú my by sme radi priniesli ako organizácia, konať pre dobro celku. To znamená, nebudem konať len preto, aby som vyriešil svoj osobný problém, ale empatiou, ktorá ma sprevádza, pochopím, že ten problém pravdepodobne rieši viac ľudí a dokážem preňkovať. A to sú za nás potrebné skills, ktoré by sa mali učiť vo vzdelávacom systéme. Ako na to? Nevieme. A nevieme preto, pretože všetci sme vyrastali v mindsete, ktorý nás učil nasledovať jedného lídra. A to je momentálne to, kde sa nachádzame. V historickom momente zvratu, kde sme generácia, ktorá stojí pred jedným a stojí za druhým systémom a my sme tí, ktorí môžu previesť. A ako to spravíme? Myslím si, že ak ste v tom vzdelávacom systéme a tá prezentácia s vami rezonovala, tak je to na vás. A jediné, čo vám môžem povedať, poďte pozorovať, interpretovať a konať ako lídri, pretože každý z nás je líder. Systémy sme doteraz postavili na tom, že sme hľadali odpovede. Pozrite sa na predvolebnú kampaň, kde každý príde s riešením a pritom si nekladieme otázky, ktoré nás povedú k tomu, aby sme pochopili tú komplexnú realitu. Einstein povedal, že ak mal jednu hodinu života, kde by mal vyriešiť jeden problém, tak by prvých 55 minút použil na to, aby si stanovil otázku. To je moje doporučenie pre vás. Skúste sa zamyslieť, čo tou vetou naozaj myslí. Ak mám 60 minút, tak 55 minút trávim položením otázky v tej komplexnej realite. A ja by som sa s vami chcel rozlúčiť jednou vetou, ktorú ja mám strašne rád. A je relatívne stará a povedal Jan Amos Komenský. Nebo som pozoroval, že lidé vôbec nemluví. Nýbrž papou škodí. To je, že neprevádejí zmysly do mysli vieci nebo zmysl vieci. Nýbrž, že medzi sebou vymieňujú slova nepochopená nebo pochopená málo a nesprávne. Moje meno je Radoslav Pitner. Snažím sa o to, aby na tomto svete bolo viac ľudí, ktorí pochopia novú realitu a aby aktívne konali preto, aby sme do nej mohli vstúpiť. A ja vám ďakujem za pozornosť.